Dobrý večer. Dovolte mi, aby som vás privítala na prezentácie Ako mať spokojný a šťastný život so zdravým črevom. Moje meno je Petra Vadovičová, tak podobne ako vedecký pracovník, či pedagóg alebo nutricionista, tak ako gold manager v rámci spoločnosti Harmonello. Dovolte, aby som vám predstavila hlavne našu víziu, čím sa zaoberáme, akým smerom ideme a hlavne aké je naše know-how. Tak poďme sa na to pozrieť. Takže čo znamená slovo harmonelo? Harmonelo je od slova harmónia, čo znamená harmonizovať alebo dávať do súladu dôležité oblasti človeka, v ktorých sa dnes mnoho ľudí stretáva s problémami. Samozrejme, ako sa hovorí, podľa Svetovej zdravotníckej organizácie vieme, že zdravie je stav nielen psychickej, telesnej, ale sociálnej pohody. Tak verím, že aj Harmonello ide touto cestou a snažíme sa i byť na pilieroch, ako je oblasť fyzického zdravia, duševného zdravia, finančného zdravia a samozrejme ideme oblasťou prevencie, keďže vieme, že prevencia je lacnejšia ako liečba. Kto stojí za manažmentom Harmonello LLC? Ako sa vraví, keď sa stretnú výnimoční ľudia vo výnimočnom čase a mieste, vedia naozaj vytvoriť výnimočné veci. Takže dovolte mi predstaviť manažment. Jedná sa o pána Ondřeja Nedomu, ktorý pôsobí ako generálny riaditeľ, slečna Monika Horvátová, ktorá pôsobí ako výkonná riaditeľka, takisto pán Michal Karmazín ako obchodný riaditeľ, či šéf vedeckej rady, takisto aj spolumajiteľ, pán doktor Ryšavka a neposlednom rade aj, aby všetko bolo v poriadku po tej správnej stránke, hlavne právnej, je tu pán doktor Lukáš Zrúst. Kde sídli naša spoločnosť? Naša spoločnosť sídli v Brne. Stojíme za veľmi silnom vedeckom základe. V Brne môžete nás stretnúť aj v rámci práce, v rámci laboratória, v rámci výskumu, vývoja a takisto aj v rámci vyšetrovania našich čelných mikrobiomov od rôznych klientov, takisto v rámci spoločnosti, ak sa niekto vykvalifikuje na pozíciu Gold, má možnosť sa stretnúť či už manažmentom alebo aj s pánom doktorom Ryšavkom a ísť na exkurziu priamo do laboratória. Takže je to výborná motivácia pre všetkých z nás, ktorí naozaj chceme vedieť o hormonele viac. Takže čo vyrábame? Vyrábame individuálne probiotika, tekuté suplementačné sirupy. Samozrejme, know-how a má na svedomí hlavne pán doktor Ryšavka, ktorý pôsobí aj ako šéf vedeckej rady. A ako to prebieha? Samozrejme, vďaka vyšetrovaniu čelného mikrobiomu, ktorý sa vlastne potom prinesie do laboratóriu, my zistíme aktuálny stav vášho mikrobiomu a takisto potom aj riešime na základe analýzy, vyrábame probiotika na mieru, okrem toho dodávame probiotika bez zbytočného skladovania priamo k vám domov. Veľmi zaujímavá téma, ako je čelný mikrobióm, je v dnešnej dobe veľmi skloňovaná. Poďme si pozrieť, čo to vlastne ten mikrobióm je daný. Takže prejdeme, vieme, že 70-80% imunity sa nachádza v našom čreve. Samozrejme ovplyvňujú rôzne faktory, či už antibiotická liečba, ktorá narušuje komfort v črevách, takisto aj rôzne faktory, ako napríklad nesprávny spánok, či nesprávna výživa, či už rôzne prostredie, vedia vlastne narušiť tú rovnováhu a vedia spôsobiť komplikácie v bežnom živote v rámci nášho črevného mikrobiomu. Ako som spomenala, kombinácia nečisteného prostredia a nevhodného zloženia potravín narušuje úroveň rozmanitosti črevného mikrobiomu. Na základe daného sledovania toho nášho črevného mikrobiomu a analýzy vieme nastaviť probiotika na mieru. Sme výnimoční v tom, že sme jediní v Európe, ktorí majú personalizované probiotika na mieru. Jedná sa o Smart Probio
a probion. Rozdiel je možno v tom, že smart probion sa vyšetruje u pacienta až 45 kmeňov, bakteriálnych kmeňov, a probion sa vyšetruje až 50 bakteriálnych kmeňov. Na základe týchto údajov potom vlastne vieme vytvoriť a dané personalizované probiotika. Výnimočne sú v tom, že sú ručne vyrábané, sú ošetrené enterosolventnou úpravou, takže sa stredávajú už priamo v čreve a sú bez oxidu titaničitého. Samozrejme, tvorca daného portfólia je pán doktor Ryšavka, ktorý pôsobí aj ako šéf vedeckej rady. Ako to funguje? Na základe odberučeného mikrobiomu vyplníme zdravotný dotazník v pohodlí domova v priebehu niekoľkých minút. Samozrejme, urobíme si vzorku zo vzorky stolice, pohody domova a v súkromí. Neskôr potom samozrejme kuriér nám tú danú vzorku odniesie do laboratória, konkrétne do Brna. Čo sa týka zvozu, Česko a Slovensko je zdarma. V laboratóriu analyzujeme 1002 baktérií, podľa toho samozrejme, aký druh probiotik si vyberieme, či 35 kmeňov, či 50 alebo 4 kmene. A potom samozrejme vyrábame probiotika na základe laboratórnej analýzy. Okrem toho máme aj hotové probiotika, potom priamo už dodávame priamo domov k vám kurierskou službou. Samozrejme, treba si uvedomiť, že tieto naše personalizované probiotika sú veľmi vhodné pre pacientov, ktorí riešia naozaj ťažké problémy, čo týka trávacieho traktu, či už nejakú Crohnovú chorobu, ulceróznu kolitídu, alebo zaujímavé aj divertikulitídy, či už nejaké zápalové procesy v gastrointestinálnom trakte. Samozrejme, vieme poladiť aj črevný mikrobióm u pacientov, ktorí majú ťažkosti aj v rámci kožných problémov, či už sebrotickú dermatitídu, či už exémy. A takisto vieme poladiť aj otázku v rámci alergie či intolerancii na buď na lepok, laktózu alebo aj histaminovú intoleranciu. Samozrejme, v rámci tých probiotík na mieru máme aj predpripravené špeciálne tekuté probiotika, ktoré sú upravované titulizačnou metódou. Vďaka signálnej molekuly naozaj pôsobia veľmi vhodne na náš črevný mikrobióm, vďaka tomu, že sú tekuté, že vedia pekne upraviť aj pomer laktobacilov bifidobaktérií a takisto aj doladiť tento mikrobióm u pacientov, ktorí vlastne trpia či už zapáleným črevom, krvácajúcim črevom, alebo aj presakujúcim črevom, ale aj samozrejme aj u pacientov, ktorí majú ťažkosti v rámci SIBA. Samozrejme, čo sa týka týchto predpripravených, špeciálne tekutých probiotík sa odporúča aj až po vyšetrení črevného mikrobiomu, to znamená, jedná sa napríklad o tie 4 bakteriálne kmene, pomer laktobacilov, bifidobakterie, firmicutes a bacterides. A na základe toho sú potom vlastne odporúčané aj tieto probiotika. Samozrejme, tvorca portfólie, ako samozrejme viete, pán doktor Ryšavka. Pôjdeme si teraz prejsť, ako to vlastne funguje a prejdeme si aj základné usmernenia v rámci legislatívy, keďže vieme, že jedná sa o výživový doplnok, nie je to liečivo, musíme dbať na to, že samozrejme prípomok nie je určený ako náhrada pestrej stravy, samozrejme bolo by najlepšie ho nepoužívať v prípade precitlivosti na niektorú zo zložiek, ktorú obsahuje, a nie je vhodné pre dojčiace, tehotné ženy alebo deti do 3 rokov. Samozrejme pri ich aplikácia a používanie vhodné to konzultovať s doktorom. Ak prejdeme k ďalšiemu, teda portfóliu suplementačných sirupov v rámci Harmonella, máme tu vlastne 9 sirupov, z nich sú 3 probiotika, konkrétne jedná sa o probio, lakto a bifi, ktoré sú vhodné až po vyšetrení daného črevného mikrobiomu. Samozrejme, ktorú zložku potrebujeme doľadiť, doplníme, či už lakto alebo bifi. A okrem toho máme aj ďalších 6 prebiotík. Takže jedná sa o sirupy, samozrejme sú bez cukru, obsahujú steviu a obsahujú určitý pomer vlákniny. Sú prírodné, tekuté, veľmi dobre pôsobiace samozrejme aj pre deti, aj pre starších ľudí, ktorí majú ťažkosti v rámci prehltania. Môžem potvrdiť, že sú výborné v rámci chute.
a môžeme ich považovať za veľmi dobré zloženie, vďaka tomu je aj tá účinnosť v rámci synergií, sú s odmerkou, teda považujeme ich za cestovné balenie, takže hoci kedy, kdekoľvek, či na dovolenke, či doma, samozrejme, viete si upraviť ten daný črevný mikrobióm vďaka probiotikám a probiotikám. Máte samozrejme odmerku, kde si viete vlastne aj zistiť, koľko potrebujete doplniť do vášho organizmu, sú nerozbitné. A samozrejme sú vysoko recyklovateľného plastu, máte vlastné poštovné a samozrejme sa snažíme aj ísť do celej Európy a samozrejme podporujeme ten pitný režim na všetkých. Takže možno taká otázka, a koľko pohárov ste dneska vypili? Nielen pitnej vody, ale možno aj nejakého toho probiotika či prebiotika od nás. Takže, tuto máme probiotické kmene, harmonelo, ktoré obsahujú dané probiotika, prebiotika. A prejdeme k nasledovným produktom. Jedná sa o probiotikum, povieme si hlavné výhody, povieme si, čomu prospieva a takisto si prejdeme aj samozrejme referencie, či už v rámci klientov a samozrejme aj osobné skúsenosti. Takže prejdeme si hlavné výhody, čo sa týka probia, je ošetrované titulatečnou metódou, vďaka tomu sú vlastne patentované. To znamená, že majú vysokú biologickú dostupnosť, aktívny zložiek, okrem toho obsahuje aj čistý inulín, ktorý vytvára ten silný synergický efekt na tie priateľské črevné baktérie. Je bez lepku a mliečných zložiek, je sladené stéviou a rozpustnou vlákninou a podporuje pravidelné vyprázdňovanie a má nízky glykemický index. Prispieva k hlavne normálnemu stavu črevnej mikrobioty a lepšej a hladšej priechodnosti čriev, zvýšeniu početnosti stolice. Ako som vravila, naozaj po vyšetrení črevného mikrobiomu je to naozaj univerzálne probiotikum, ktoré obsahuje aj pomer laktobacilov bifidobakterií. Je to veľmi výhodná voľba už po vyšetrení daného črevného mikrobiomu. Takže prejdeme si možno ešte také referencie. A samozrejme podporuje aj vyprázdňovanie. A ako viete, 90% serotonínu sa nachádza v našich satvorých črevách, takže naozaj ovplyvňuje aj našu náladu. Prejdeme si k ďalšiemu probiotiku. Jedná sa o Harmonello Bifi. A má vysoký obsah vlákniny, preto je dôležité vlastne začínať a polovičnými dávkami. Je veľmi sladké. Naozaj obsah vysoký obsah bifidobaktérií napomáha správnemu nastaveniu mikrobiomu, rýchlo sa strebáva a má vysokú biologickú dostupnosť aktívnych zložiek. Je bez lepku a mliečných zložiek a je sladené vlákninou a stéviou. Podporuje takisto zvýšenie početnosti stolice a vyprázdňovanie pravidelné. Takisto je posilnenie hlavne inulínom, kde má ten silný synergický efekt na priateľské črevné baktérie a má nízky glykemický index. A prospieva hlavne zvýšeniu príjmu bifidobakterií, to znamená, že ak vám vyjde v rámci črevného, v rámci reportu, teda vyšetrenia napríklad tých štyroch bakteriálnych kmeňov, laktobacily, bifidobakterie, keď vám vyjde nízky pomer, tak je dobre napríklad doplniť bifi, s tým, že sa vám to vlastne ten balans sa vám upraví. Takže samozrejme v rámci reportu získavate potom aj akej kondícii je to črevo a takisto aj bifi vek vám vyjde v danom teste. Samozrejme, samotné to bifi podporuje normálnu stavu črevnej mikrobioty, lepšiu a hladšiu priechodnosť čriev a zvýšeniu priechodnosti stolice. Ako som spomenala, lakto je tiež veľmi dobrou alternatívou, ak v rámci referenčných hodnot vám vyjde malý počet laktobacilov, doplňte si ich. Takže tiež to napomáha správnemu nastaveniu mikrobiomu, je bez lepku a nízkych mliečných zložiek a takisto má nízky glykemický index a podporuje hlavne tú početnosť stolice a takisto podporuje pravidelné vyprázdňovanie a má posilnený ten čistý inulín, ktorý vytvára silný synergický efekt na priateľské črevné baktérie. Veľmi dobre prospieva, samozrejme, stavu črevnej mikrobioty a lepšie priechodnosti čriev. Veľmi dobrou alternatívou je v rámci pacientov, ktorí napríklad trpia či už rôznymi intoleranciami na laktózu, takže vie poladiť aj zvýšený príjem laktobacilov a lepšie potom trávenie
daných zložiek. Prejdeme na prebiotika. Probiotikum sme mali teda probio, lakto a bifi. Prebiotikum vďaka zloženiu je naozaj výborné, nakoľko obsahuje aloe vera, proteázia, enzymy, bromelain a vitamín C. Sirup sa rýchle vstrebáva, má vysokú biologickú dostupnosť aktívnych zložiek a je bez lepku a mliečných výrobkov a je sladené hlavne rozpustnou vlákninou a takisto prispieva k imunitnému systému a nízky glykemický index. Okrem toho, ako som vám spomenala, obsahuje aloe vera a samozrejme na všetky zložky existujú klinické štúdie, ktoré naozaj vďaka aloe vera prispieva k prirodzenej obrannej schopnosti, ktorá aj podporuje imunitný systém. Takisto pomáha k čisteniu a detoxikácii daného organizmu, upravuje aj normálnu hladinu cukru v krvi, stav pokožky, funkciu črevnej mikrobioty a okrem toho je obohatené prebiotikum o vitamín C, čo nám prospieva k normálnemu energetickému metabolizmu, normálnej činnosti, nervovej sústavy a má naozaj detoxikačný a čistiaci efekt. Takže veľmi dobre pôsobí naozaj aj na kožné problémy tým, že naozaj keď poriešime otázku toho črevného mikrobiomu, tak sa nám tie nejaké tie neduhy veľmi dobre objavia na koži, takže naozaj veľmi dobre pôsobí aj v rámci čistenia a detoxikácie. Prejdeme na ďalšie prebiotikum, prebiotikum Life. Vďaka svojmu zloženiu je naozaj unikát tým, že vlastne obsahuje dragon fruit, black goji a beta-glukán. Považuje sa beta-glukán za aktívnu, skôr pasívnu imunizáciu. Vďaka tomu naozaj má výborné výhody, čo týka rýchleho vstrebávania, vysokú biologickú dostupnosť, aktívnych látok, je bez lepku a mliečných zložiek a je sladené rozpustnou vlákninou a s probiotickým efektom s nízkym glykemickým indexom. Takže máme, čo prospieva hlavne, prospieva k podporčenej mikrobioty, normálnemu zloženiu a celkovo životnému rytmu a je výbornou antioxidantovou a vitaminovou bombou. Ako som spomenala, jedná sa o cestovné balenia, takže je veľmi dobrý spoločník aj na cesty, nakoľko nie ste potom unavený, lebo naozaj vie vďaka tomu zloženiu nakopnúť a vie byť človek naozaj veľmi vitálny. A takisto vďaka tomu zloženiu pomáha aj napríklad pri pamäti. Máme dobre to ocenia nielen študenti, ale samozrejme aj starší, keďže už tá krátkodobá pamäť nie je až taká funkčná, takže je to veľmi dobrý spoločník aj nielen na podporu pamäte, ale celkovo aj v rámci vitality. Takže možno ďalší produkt sa volá Flexi. Je to prebiotikum. Výnimočný je v tom, že má zasa rýchle vstrebávanie, vysokú biologickú dostupnosť aktívnych látok, je bez lepku a mliečných zložiek, je sladené hlavne rozpustnou vlákninou a steviou, podporuje hlavne normálny stav kĺbov a kostí a má nízky glykemický index. Vďaka svojmu unikátnemu zloženiu naozaj obsahuje až 5000 mg kolagénu, čo veľmi dobre prospieva k stavu a úprave stavu kosti a kĺbov, takisto podporuje normálne funkcie dýchacej sústavy, črevného traktu a takisto aj srdca, hladiny cholesterolu krvi a tiež aj reprodukčnému systému. Vďaka jedinečnému zloženiu, čo týka kolagénu, tých 5000 mg je veľmi dobre pôsobí aj na regeneráciu, či už kĺbov a takisto aj pomáha aj vďaka zložiek, aj ďalším zložiek aj v rámci duševného zdravia. Samozrejme, veľmi dobre pôsobí aj na pokožku, vlasy a nechty a veľmi, veľmi dobre zaľúbenie si ho obľúbia aj napríklad ženy, ktoré sú byť vždy krásne. A takisto aj nielen ženy, ale muži, ktorí sa vlastne venujú športovej aktivite, takže vďaka tomu kolagénu sme viac flexibilnejší. Takže prejdeme potom na ďalšie prebiotikum, je to kolostrum. Kolostrum má hlavné výhody v tom, že má rýchle vstrebávanie a biologickú
biologickú dostupnosť aktívnych látok, je bez lepku, je tam prírodná tekutina, obohatená o kurkumu. Samozrejme aj ľudia, ktorí užívajú K1, K2 alebo D2, D3, si nájdú zalúbenie v produkte Colostrum, ktoré veľmi dobre pôsobí aj na funkciu črevnej mikrobioty. A takisto viete, že vitamín D prispieva k normálnej funkcii imunitného systému a takisto udržiavaniu normálneho stavu kosti a svalov. Samozrejme viete, že vďaka danému zloženiu aj klinických štúdiám sa považuje kolostrum aj za aktívnu imunizáciu. Takže je to výborná voľba aj pri rôznych ťažkostiach. Či napríklad v rámci covidu, keď sme mali napríklad v rámci rekonvalescencie je veľmi vhodný a takisto napríklad aj pri ďalších respiračných ťažkostiach. Takže predposledné prebiotikum je CBD a samozrejme má svoje výhody. Výhody zasa je výborné vďaka aktívnym látkam, ktoré obsahuje, má vysokú biologickú dostupnosť, je bez lepku a mliečných zložiek, je sladené hlavne rozpustnou vlákninou z kukurice, nie z čakanky. Šetrný je hlavne na trávenie a má v sebe prírodnú tekutinu a má nízky glykemický index. Okrem toho veľmi dobre pôsobí a sa považuje za prírodný depresívum, veľmi dobre pôsobí aj na funkciu psychiky, nervového systému, imunitného systému a zlepšuje nielen správne fungovanie tela, ale samozrejme aj podporučený baktérií, znižuje pekne hladinu cholesterolu a podporuje hlavne krvný obeh. Vďaka svojmu zloženiu, či už CBD, takisto omega-3, alebo aktívnemu fermentovanému zázvoru, si nájdú zalúbenie hlavne pacienti, ktorí majú ťažkosti v rámci poruchami spánku, takisto pacienti, ktorí majú problémy a trpia hlavne ADHD, či už autizmom, a takisto aj je veľmi vhodným doplnkom v rámci regenerácie u športovcov po športovom výkone. V poslednom rade tu máme Harmonello Slim. Harmonello Slim je prebiotikum, ktorý naozaj má výborné aktívne látky, ako je glukomana, opuncia mexická, prebiotická vlákina, L-karnitín, zelený čaj, ženšen, chmel, monakolín K, koenzym Q10 a chrom. Vďaka unikátnemu zloženiu napríklad, ak môžeme spomenúť, monakolín K veľmi dobre pôsobí aj na úpravu a optimalizuje cholesterol. Prispieva samozrejme nielen počas Veľkej noci alebo sviatkov, keď máme veľký prísun jedál, ale samozrejme aj počas roka veľmi dobrou voľbou na zrýchlenie metabolizmu, zníženie pocitu hladu a chuti na nekvalitnú potravu, alebo aj na rýchlejšie spalovanie tukov pri fyzickej aktivite a podpore redukcie váhy. Samozrejme, ako som spomínala, jednotlivé vlastne probiotika a prebiotika majú určitú synergiu a vďaka zložkám sa veľmi dobre doplňajú, čo je veľmi vhodné aj na základe chuti. A samozrejme, je naozaj, ako som spomínala, veľmi dobrou alternatívou aj na podporu pitného režimu. Takže, možno by vás zaujalo, prečo mňa oslovilo Harmonello. Tým, že som ako vedecký pracovník, či už pedagog alebo nutricionista, ale a samozrejme aj gold manažer, mňa to oslovilo Harmonello kvôli tomu, lebo naozaj pracuje synergicky a hlavne komplexne. To znamená, že vďaka črevnému mikrobiomu si vieme naozaj poladiť ten náš mikrobiom, doplniť si laktobacily, bifidobakterie, ak náhodou riešime aj ťažkosti v rámci trávenia, vstrebávania, alebo dokonca trpíme nejakými ťažkými ochoreniami, alebo aj nejakými kožnými ochoreniami, či utrvacieho traktu, alebo aj nejakými intoleranciami. To je naozaj fajn voľba, ako si vlastne opraviť ten črevný mikrobiom a podporiť si tak zdravie, lebo ako som spomínala na začiatku, prevencia je vždy vlastnejšia ako liečba. Samozrejme, určite vás zaujíma, ako sa k tým probiotikom dostať, ako formou fungujeme a tak ďalej.
Samozrejme, firma Harmonello je veľmi štedrá firma, ktorá platí za doporučenie a na základe vlastných skúseností samozrejme viete odporúčiť a pomôcť nielen rodine, ale samozrejme aj možným pacientom či klientom a takto viete si poladiť aj ten čierny mikrobióm. Samozrejme, firma vám vychádza maximálne ústrety, to znamená, že vám vyrobí e-shop, pravidelne sa vzdelávame, poskytne vám materiály, ktoré naozaj sú veľmi prospešné pre vás, takže naozaj viete pomôcť pacientom, ktorí trpia či už ťažkosťami, aby či už trebacími, ako spomínala, aj kožnými, aby si vedeli podporiť ten črevný mikrobióm. Možno si prejdeme teraz ďalší vlastne marketing, ako to vlastne prebieha, aby vás to zaujímalo. Takže máme 4 balíčky, ktorým vlastne môžete začať. Prvom je štart, kde môžete využiť zľavu 3+1, kde máte 3 podľa vášho výberu prebiotikum, probiotikum a plus 1 máte gratis. Samozrejme, máte potom bonusy z 20% z prvej generácie a extra bonus 20% vlastne prvého nákupu. Potom je tam takisto aj balíček Populár, kde už máte provízie z druhej generácie 20%, takisto aj z prvej generácie a máte takisto extra bonus. Čo sa týka bronz, tuto máte bonusy z tretej generácie 10%, 20, 20 a extra bonus prvé tretej generácie. Čo týka Supreme, samozrejme, tam tu už máte dovoz zdarma, kde sa vám toto vám už otvára aj možnosť pináru až získavať provízie až do nekonečna. Tu sa môžete stretnúť s možnosťou byť raz Gold Manager, Platina Manager a samozrejme aj Diamant Manager. Okrem toho vlastne máte tu aj matching bonus a 100% do 10. generácie. Takisto máte tu aj možnosť, čo sa týka aj cash bonus. Je tu samozrejme, ak obhajíte, ak budete v pozícii Platina, je tu možnosť vlastne obhájenia v prvej polke a po 2 mesiacoch vlastne druhú polku viete získať v rámci cash bonusu. A samozrejme je tu aj možnosť uplatnenia si car bonusu. To znamená, že ak splňate podmienky, že máte biele auto a samozrejme, ak ste v určitej pozícii, tak vie vám byť samozrejme vyplatenie daná odmena, samozrejme od určitej pozícii. Samozrejme, a pre všetkých, samozrejme, je tu aj Harmonello Holiday dovolenka. Takže naposledy sme boli kolegovia, naposledy sa vykvalifikovalo 70 ľudí na dovolenku a strávili hlavne aj príjemný pobyt Dominikánskej republiky, ktorá bola plne hladená Harmonellom. Takže tuto si vlastne môžete, ak splňate hlavne podmienky a môžete využiť aj tento car bonus, ak ste v určitej pozícii, tak nosíte si vlastnú vlastne reklamu Harmonella, takzvané Harmonelli krídla, ktoré naozaj sú aj vašou takou vizitkou. A okrem toho, ako spomenala kolegovia v rámci spoločnosti Harmonello, boli v roku 2021 v Mexiku za dobre vykonanú harmonizáciu sveta z roku 2020. A takisto, ako som spomínala, boli kolegovia teraz v Dominikánskej republike. Samozrejme, tento strávený pobyt bol im hladený spoločnosťou Harmonello. Takže uvidíme, čo bude na budúci rok. A verím, že sa tam aj možno niektorí stretneme. Takže možno taký 10 dôvodov, prečo vlastne Harmonello. Možno také základné čísla, ak vás to oslovilo nielen v rámci prevencie, ale možno aj v rámci financií,
tak treba si povedať, že naozaj máme veľmi silný vedecký základ s tým, že máme vlastné laboratória v Brne. Takisto máme detinalizačnú metódu, to znamená, že je to patentovaná metóda, ktorá naozaj veľmi dobre pôsobí priamo v črevách aj pri prechode žalúdkom. Táto metóda vlastne obsahuje a je vlastne je obsiahnutá v všetkých vlastne probiotikách, ktoré máme tých tekutých a potom vlastne máme samozrejme, ako som spomenala, tie tekuté suplementy, probiotika, prebiotika, ktoré vlastne naozaj pekne vedia upraviť ten červený mikrobiom a samozrejme poladiť nielen ten nielen tie ťažkosti, ale naozaj podporiť ten pitný režim. Samozrejme máme individuálne, personalizované probiotika na mieru. Naozaj sme aj top držiteľia ceny probiotika v EU za rok 2020. A okrem toho máme samozrejme vedecké zázemie, vlastne výskum, podporujeme značky či už v rámci televízie, média alebo odborných článkov. A s tým, že sme startupová firma, snažili sme sa za prvé 2 roky vyplatiť členom 10 miliónov eur. Nakoľko firma je veľmi štedrá, neutráca peniaze za billboardy, ale snaží sa vyplatiť členom dané provízie. Je to veľmi oceniteľné, nielen z tej finančnej stránky, ale naozaj, ako viete, je to veľmi aj dobrý finančný benefit, či už aj nejaký pasívny príjem, alebo možno aj plán B, ak uvažujete nad tým, ako si zlepšiť rozpočet a tak ďalej. Takže naozaj je to fajn a voľba v rámci spoločnosti Harmonello sa pridať k nám. Takže možno ešte by som mohla spomenúť, takisto do klubu milionárov sa vykvalifikovalo viac ako 40 osôb a samozrejme máme už viac ako 60 000 obchodných partnerov a samozrejme máme viac ako 100 000 ľudí ozdravených daným mikrobiomom. Takže ja som veľmi rada, že som vám takto mohla pripomenúť a zhrnúť všetky základné informácie, čo sa týka, čo znamená slovo harmónia, Harmonello, kto stojí za Harmonellom, takisto aj kde sídlíme, čo je naše know-how, samozrejme naše patentované, personalizované, individualizované probiotika na mieru a samozrejme aj predpripravené probiotika či prebiotika. Samozrejme, prečo Harmonello, možno ešte na záver. Vidíte na obrázku pána obchodného riaditeľa, pána Michala Karmazina, ktorého poznáte z rôznych školení, či z rôznych akadémií. Takže jeho moto, možno aj prečo Harmonello, pretože naozaj, pokiaľ sme uspeli my, potom môžete aj vy. Takže spoločne proste môžeme naozaj, ak chceme si upraviť nielen v rámci prevencie, či poriešiť nejaký ten črevný problém, je tu možnosť samozrejme aj spolupráce. Samozrejme, sme veľmi radi a dovolím si aj pripomenúť, že stojíme na vedeckom základe a vďačíme hlavne aj pánovi, nielen vďaka manažmentu, a hlavne pánovi doktorovi Ríšavkovi, ktorý vlastne vytvoril tie personalizované probiotika na mieru. A samozrejme, doporučujeme a ideme hlavne cestou doporučenia a poskytnutie informácie nielen svojim pacientom, klientom, ale samozrejme vieme takto pomôcť, čo týka aj prevencie, aj financií. Takže určite sa nemusíte báť, ak by ste sa aj k nám pridali. Kľudne sa môžete na nás obrátiť. Aj samozrejme ideme cestou, máme skvelý tím, pravidelne sa vzdelávame, máme webináre a samozrejme ako sa zdokonaliť a máme aj edukačné školenia, takže nič nemusíte sa obávať, sme tu pre vás a naozaj vieme si takto spoločne poladiť nielen sebe, ale aj ostatným náš mikrobiom a takto podporiť naše naozaj zdravie a budeme sa cítiť naozaj, že aj v rámci fyzickej a psychickej a hlavne sociálnej pohody.
Takže ja vám veľa, takže ja vám želám, ďakujem za hlavne veľa zdravia a hlavne vám želám veľa úspechov a teším sa, že sa raz možno stretneme aj v rámci spoločnosti Harmonia. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.